Mohli by ste si dnes povedať, všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje, v Kristovi Ježišovi. Nie vďaka našim schopnostiam, ale skrze požehnanie na našich životoch. Volám sa Leon Els a znova by som vám chcel hovoriť o ovoci Ducha Svätého. Pozeráme sa na posledný prejav 9. časti ovocia Ducha Svätého. A táto časť znova je pre mňa, je to tak dôležité, pretože to je súčasťou celého balíka, ako by dieťa Božie malo vyzerať. Teraz, ak by som chcel tomu dať názov, povedal by som sebaovládanie. Vždy víťazí. Teraz, toto je úžasné prehlásenie, ale je to realita. Sebaovládanie stále víťazí. Vidíte, prejavy ovocia Ducha Svätého v termínoch sebaovládania je to práve boj, ktorý nemôžeme prehrať, ak ste schopní prejavovať skrze moc Svätého Ducha tento aspekt vášho života, sebaovládanie. Nie je nič nemožné u vás. Chcem vás povzbudiť. To je prečo Sväté písmo ako celok, ktorý nám bol daný, aby nás usmerňovalo, aby nás viedlo, aby nás pozbudzovalo, aby nás posilňovalo. Máme toľko toho, čo je pre nás. Takže keď nepriateľ prichádza a snaží sa zložiť na nás veľa toho, chce spôsobiť, aby sme sa cítili, že nemôžeme zvládať to už viac, lebo sa nás snaží znevážiť, vy sa môžete postaviť a povedať, nebudem toto počúvať. Pretože sebaovládanie stále víťazí. Toto bolo prijavované taktiež na Ježišovom živote, ako keď odporoval nepriateľovi. A vy si budete spomínať, keď v termínoch jeho skúsenosti na púšti. Teraz, jedným dôvodom, prečo to mohol urobiť, bolo preto, že sebaovládanie. Vidíte, pokúšanie prichádza, nezáleží na tom, kto ste. Ide o to, čo s tým urobíte. Čo urobíte s tým pokúšením, ktoré ovplyvňuje váš život. A ak sebaovládanie je súčasťou balíka toho, kým ste, v tomto prípade nič, čo nepriateľ prinesie, vás nepremôže. To je to, prečo hovoríme, sebaovládanie vyhráva. Stále víťazí. Je to práve záležitosťou byť súčasťou toho. Chcel by som vám prečítať Hebrejom 4, verš 15. Lebo nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol súcitiť s našimi slabosťami, ale pokúšaného vo všetkom, podobne nám, bez hriechu. Teraz pre mňa je toto jeden z najzaujímavejších prehlásení, ale pokúšaného vo všetkom. Keď Biblia hovorí vo všetkom, potom si môžete byť istí, že neexistuje pokúšanie, ktoré vy alebo ja sme zažili, aby ho Pán Ježiš nezažil. A premohol. A dôvod preto? Zmocnením Ducha Svätého danému sebaovládanie. Vidíte, Pán Boh nás nikdy nepostaví do pozície, aby sme boli ako bábky. Či automaty. On nám dáva slobodnú vôľu a dáva nám príležitosť, aby sme robili vlastné rozhodnutia. Chcem vás pozbudiť s tým. Usilujte sa, aby ste boli posilňovaní a pozbudzovaní Duchom Svätým v tejto oblasti vášho života. Sebaovládanie. Sebaovládanie nie je nejakou vonkajšou formou, nejakou silou, ale poznávaním Božieho slova. Vidíte, nemôžete nikdy zažiť sebakontrolu, naučený akýmkoľvek a múdrym človekom. Je to iba vzdelávaním Duchom Svätým, poznávaním Biblie, poznávaním, kto ste, poznávaním, čo je hriech, čo je zlé, čo je dobré, činením tohto druhu rozhodnutí. A nakoniec to, čo nás pozbudzuje, posilňuje v schopnosti prejavovať sebakontrolu. Budete schopní prevádzať sebakontrolu v akcii a taktiež v hovorenom slove. To je presne, čo sa deje, keď sebakontrola prichádza. Tam je zdržanlivosť. Viete, keď niečo niekto povie a vy chcete ho hryznúť naspäť, vy potrebujete sebaovládanie. A to je to sebaovládanie, čo je taktiež sebakontrola. Inými slovami, ja nedovolím tým okolnostiam, aby mi diktovali, ako budem pokračovať. Chcem sa nachádzať na mieste, kde Biblia alebo Slovo Božie ma riadi a vyučuje.
agápe láska a sebaovládanie sú dva konce jednej knihy. Darov ovocia Ducha Svätého. Bez lásky agápe nič z toho, čo sme sa v predchádzajúcich časoch učili, by sa nemohlo stať v našich životoch. Božia láska značí, že sa chcem stať príjemným Bohu. Chcem to najlepšie tým okolo mňa. Sebaovládanie značí, že nebudem reagovať na pokušenie, ale že budem pozbudzovať tých okolo mňa. Teraz uzavriem Matúšom 7:16. Tam hovorí, po ich ovocí ich poznáte. Či azda strnia oberajú hrozná, alebo zbodľače fíky? Nie, samozrejme, že nemôžu. Inými slovami, ovocie Ducha Svätého bude schopné povedať všetkým tým okolo vás, kde sa nachádzate v termínoch vášho vzťahu s Bohom. Prečo si z toho neurobiť cieľ a povedať, Pane, chcem byť na mieste, kde seba ovládanie je súčasťou môjho života. Chcem, aby seba a ovládanie víťazilo v každom čase. Nech vás Pán žehná a zachová.